Pekný deň vám prajem. Hľadáte miesto, kde zapustíte svoje korene? Dnes vám ponúkam stavebný pozemok, ktorý sa nachádza len 5 minút autom od mesta Topolčany. Poďme sa spolu na to pozrieť. Pokojné miesto na okraji obce s vynikajúcou dostupnosťou ako do okresného, tak i krajského mesta. Čo vám poviem, vedel by som si to tu predstaviť. Dúfam, že sa vám pozemok v Urminciach páčil. Pokiaľ máte radi kľud, tak je toto miesto ako stvorené pre váš vysnívaný domov. Zavolajte mi a podrobnosti doladíme osobne.